krásne ráno z Donovalov, kde sme ukončili včera tretiu etapu cesty SMP, teda Nízke Tatry. Dosiahli sme milník 400 km a dali sme si oddych trošku. Vyrážame dnes neskôr, máme len 18 km pred sebou na Kráľovú studňu, čo už je Veľká Fatra, takže dnes oficiálne vstupujeme do Veľkej Fatry a nová etapa za nami, ktorá by mala skončiť v Trenčíne. Takže dúfam, že to dáme. Čakajú nás naozaj neznáme miesta, kde netušíme, že čo, ako, ale nejak to vyriešime. Takže my pokračujeme ďalej. Toto je náš 18. deň. 400 km za nami, 370 pred nami. A ideme si užiť ďalšie krásy nášho nádherného Slovenska. Takže zatiaľ, ahoj. Rozmýšľam, čo múdre povedať, ale škriabeme sa na novú holu, vrch Zvolen, 400 výškových metrov, na nejakých 3 km asi. A už dávno som tak necítil lítka. Donovali! Ideme ďalej.
Tak ahoj, takže krátka ukážka toho, odkiaľ sme včera prišli, takže vzadu hrebeň Nízkych Tatier končí a toto je veľká chochula cez Prašivu dole, bum, za tento vrch do Hiadelského sedla, 600 výškových dole, potom cez Kozí chrbát, enormný výstup a potom hrebení, po hrebení, krásne dokola, dokola poctivo a dole, dole na Donovaly. Až mi je zle, keď to ukazujem. No nič, ideme ďalej. Tak ahoj. Tak my sme mali práve obednú prestavočku v sedle Veľký Šturec. Nič tu nie je, len jedna cesta a jama. A ideme ďalej. V podstate sa šplháme na Krížnu postupne. A celý tento úsek Veľkej Fatry je proste stále kolmo hore a kolmo dole. Ste x-ty krát už to isté, ale akože krásne miesto, krásne lesy, tak sme zvedaví, čo nás ešte čaká. Ideme ďalej na Krížnu.
No, takže veľká fatra. Totálne iný terén, úplne iné prostredie, čo je krásna zmena. Nádherný les, extrémne nádherný hrebeň, ale je to totálna husenková dráha. Proste všetci dizajneri husenkových dráh, prosím, príďte sa inšpirovať profilom cesty Hrdinov SMP medzi vrchom Zvolen až cez sedlo Veľký Štúrec až smer Rybovské sedlo. Ideálny profil pre husenkovú dráhu. Odporúčam. No, my ideme ďalej na Križnú. Čauko. Tak my práve vyrážame z Rybovského sedla hore na Križnu. To asi 250 výškových metrov ešte, ale čo je dôležité je, že je to tak, našli sme prameň v Rybovskom sedle kúsok dole po cyklistickej značke. Fakt je to 100 metrov a ako ste mohli vidieť na predošlom zábere, je tam taká čierna rúra. Celkom príjemne to teče, akože nie je to veľká vydatnosť, ale môže vás to zachrániť. To je jediný prameň v tomto úseku od Donovalov až sem. Je to tu strašne suché, nič tu nie je, takže my už sme nemali vôbec vodu, tak nás to zachránilo, takže ak by niekto potreboval, tak môže mať, môže načerpať. A my ideme vyšlapať Krížnu.
Tak ahoj, krásny podvečer z hotela Králova Studňa, kam sme to nakoniec dotiahli, že pol 8. Dnes sme vyrážali neskoro a chceli sme si trošku oddychnúť ráno, čo aj bolo dobre, lebo toto bol absolútne jeden z najťažších dní. Hoci sme prešli len 20 km len, ale navstúpali sme asi 1500 výškových metrov. Ten terén, ten profil, trasy v lese bola fakt jak húsenková dráha, to bolo niečo neskutočné. Proste ako nádherný les, ale extrémne, extrémne náročné. Takže sme zbytí ako koni, ale máme večeru teplú, máme pivko, máme ubytko, sprchu, takže myslím si, že to po tomto dni absolútne potrebujeme. A brutálne špinavé nohy. Zajtra nás čaká asi 27 km na skalku. Takže výživné dni pred nami. Ale stále žijeme a ideme ďalej. Čaute.